Včera ráno medveď napadol muža na prechádzke, okolo idúci mu odmietal pomôcť. Vraj on chce mier a toto nie je jeho súboj. Medveď ma začal naháňať, tak som sa snažil utekať okolo stromu, no on stále za mnou. A videl som, že okolo ide človek, tak mu kričím: pomôž mi, zavolaj niekoho. Okolo idúci sa však k pomoci nemal. Mužovi odkázal, nech súboj nepredlžuje a nech sa vzdá. Tak kričím, že ty si normálny, veď ma zabije, tak mi aspoň hoď tú palicu. A on, že tým by len predĺžil ten konflikt, že on nebude dodávať zbrane, aby sme sa pozabíjali, že mi pomôže humanitárne, že mi potom do nemocnice donesie pyžamo. No blázon. Človek je však v takejto situácii povinný pomôcť. Na názor sme sa preto opýtali ministra vnútra. Okolo idúci sa zachoval správne. Ja viem, že vy niektorí by ste toho medveďa najradšej išli ubiť. Ale vy pochopte, že medveď to je v ríši zvierat taká veľmoc, toho sa nedá poraziť. Preto som rád, že okolo idúci urobil všetko preto, aby zachoval mier. Na Pavol Čertík, televízia Joj.